sa terčom pomsty. Minule si ma pripravil o niečo, čo sa nedá nikdy ničím nahradiť. A preto ja teraz vezmem niečo tebe. Aby zachránil svoju ženu, musí splniť 12 úloh. Je to len hra. A táto hra sa volá 12 kôl. A budeš žiť, ak budeš robiť to, čo ti poviem a kedy ti to poviem. Ak budeš po 12 kolách stále nažive, tak ju získaš späť. Každé kolo je nová pasca, nový boj o prežitie. Ak to pozeráš, začalo 6. kolo. A čas je neúprosný. Máš len 60 sekúnd. Skôr než sa ten výťah zrúti dole. Vojak John Cena je späť. On a ja, oko za oko. Vo filme týždňa Kvôl. V nedeľu o 20:30 na JOJke.